Máte predstavu, koľko je čistý príjem štátneho rozpočtu, na čo sa vyskladáte vy všetci podnikatelia a občania? Približne. Slovensko, keď vzniklo, tak sme mali dlh 500 miliónov eur. 500. Hej, aby sme, dajte preč. Dneska máme 87 miliárd. 170 násobok. Každý rok to stúpa. A nie je problém ani ten dlh, lebo ten vieme v úvodzovkách vykopnúť dopredu a požičať si, nazvem to, že dlhé peniaze, jak to robil teraz Fico, povedal, že umiestnili sme 700 miliónov dlhopisov vo Švajčiarsku. Problém sú úroky. Ono to, viete, tie úroky nás zabijú a zožerú, pretože kedysi sme si požičiavali za 1,5% ročne a dneska si požičiavame za 4,25% ročne. Keď tento vývoj bude pokračovať, tak o 2-3 roky každý rok len na úrokoch zaplatíme 10 miliónov eur denne. To znamená 3,6 miliardy, ale pre porovnanie číslo, máte predstavu, koľko je čistý príjem štátneho rozpočtu, na čo sa vyskladáte vy všetci podnikatelia a občania? Približne. 28 miliard. Čiže 28 niečoho a my budeme platiť možno 3 až 4 miliardy len úroky z dlhu. To znamená kolaps ekonomiky.